Kde je sem či preč? Je tu málo, že tu vyšiel. Musíme si to, výborne, počujeme sa, príjemný podvečer, priatelia piatkovi, ja vás vítam. I'm a good girl. She's the daddy, she can work it just fine. Up on the table, she'll be dancing all night. Baby, no, just come tonight. All the girls wanna fall in line. We say. Takže do tretice všetko dobré. Táto súrodenecká dvojica, ktorú vyspovedáme za organizátorský tým D-Mac Melico Racing Team. Vlaňajší víťaz Jaroslav Melikárek. A manažer Erik Melikárek, ktorý si vychutnáva miesto následného spolujazdca. Jaroslav Melikárek a Erik Melikárek, štartové číslo 1. A do tretice všetko dobré. Tretí štartníko súrodeneckej dvojice, ktorú na trať posiela Peter Melichárek, predseda organizačného výboru. Rally Topolčany, Rally Tribeč.
tešíme, že to bola nádherná súťaž, nádherná naťahovačka, nádherná stíhacia jazda a Dimac Melico Racing Team samozrejme získava ďalšie veľmi dôležité body a krásne poháre a pochvalu od všetkých jazdcov za nádherne pripravenú súťaž. Opäť o niečo náročné. Tak nech si to užijú a samozrejme ďakujeme za krásnu jazdu. Veľmi ťažké, ale museli sme si nechať chladnú hlavu a...